Ja neviem, čo je to teraz. Ja už neviem, Margitka. Už len táhole pôjdeme. Len tá moja zlatá. Sama ste. Sama. Áno, áno. Keď je taký špatný čas. No, áno. Aha. Čože? Jaj, boli tu, dneska ráno išli. Dneska ráno, tak včera večer sme ešte ako dneska oslavovali. Jedli, no, pravda, šunku a všetko. Hovorím, keď si ma polial, tak musíš, lebo Hana išla zajtra, či kedy pôjde volať na úrad. A ona už robiť nebude, ale Palocer má roboty. Áno, áno, áno. Jaj, Maritka moja. Hovorím, ja už končíme. Už veru. Už je tento život taký na nič. A ja ešte kúrim normálne. A čo? Volajú, nie, len prišli pre mňa, aj malinký mal narodeniny, ale nejdem nikde, nevládem na ten, kde sa budem čampovať. Kde? Však oni prídu, toľko mi doniesla ešte Linka. Hovorím, teraz som mala odondia toho, lebo na celý týždeň sa kúpili sa kačice, všetko toto, hento. Asi aj. Toľko šeličo, veru. Čo? Veru zle. A táto s týma psima, viete, tak sme sa pohádali, tak som mu vyondiala, tak nechodí. A teraz hovorím aj toho zrádla, ona tak ľúbi jesť. A všetko, teraz je koľko toho mohla by, ale taká je hnusná, no hnusná je. No. Áno. Pravda. A to je niekto taký sprostý, Magitka moja zlatá. Veru taký. Moja. Jaj, veru, ako by sme sa porozprávali a všetko sa... A aj ste piekla sama, a na čo? A pravda, že... Áno. No dobre. Dobre, dovidenia. Ďakujem vám, Margitka, moja zlatá, ďakujem pekne. Dovidenia. Dovidenia. No. A vidíš, keby si ju tak videla, kde. Aspoň tie kvety by mohla pozvedieť. Ona je zahradníčka, to je krásna zahradníčka. Taká, ani neviem. Ale prosím ťa, vidíš, tam mám cukor, ona ich strihala. No. Taká je to zahradníčka. Pozri, není sa také, no okoštuj, není sú také tieto krumple, ako vieš, ako myštelinka, alebo náš kupuje. Ja neviem, kde to kúpila táto. Ukážte obal, aký je to. Čo? Aký je to obal. Došlo dobre, chrumky tieto. Tak dobre, a vidíš, len okoštuj. To ani chvíľu. Nemá chuť. Nemá, to ti to... Slané iba. Ani tak áno, ani také. A ja takto radšej toto viem, ako variaký koláč. To je dobré na zábavu. Tak len na zábavu, ja takto odjem, tak viem.
Povedala som aj Števinke, aby neprišli, možno, že aj neprídu. Čo budeš? Oddychuj aspoň, že včera boli tu, vždy sa tu. Ja ľúbim, ale tak na takú zábavu, vieš, tak sa s tým, oné. A také tam, dá sa aj 5 korún. 5 korún, euro. Áno. Nie korún. Už nie sú koruny. Korún. Časko si... Halere majú na úrod zajtra, potom, že nebude robiť už, Palo robí. Tak boli tu večer.